Takže čaute, zdravím všechny vidličky, moje jméno je MC Krumpáčik a já vás vítám u našej informačky o tom, že budeme točiť na dvoch kanáloch zároveň. Takže budeme točiť na MC Krumpáčik a na kanálu Endgame TV, ktorý založil Peggy, majiteľ game portálu endgame.eu. A čo sa bude točiť, alebo čo budem točiť ja na ich serveru Minecraft, na ich channeli, tak určite to bude Minecraft. A môžeme sa pozrieť na ich server, je to Endgame TV 152. Môžeme tam ísť. Heslo vám nemôžem povedať, takže strich. Takže sme späť, heslo som si prihlásil a my môžeme ísť rovno na spawn. Takže čo je na spawne? Spawne. Utekaj stále rovno. Ideme rovno. Tak to sú asi VIP, extra VIP, ultra VIP a pravidla na griefing a toto je mini VIP, typujem, 1 euro. Takže ideme ďalej. Zadarmo tortičky, napapáme sa. Free dolling. Si môžeme ísť popozerať, čo tu je. Takže železo. Máte tu na samé doplnenie. Takže vidíte, čo tu je. A ideme ďalej. Takže dole dokola porušenie ban 30 min. OK, takže pod sebe nekopať, inak ban. A my ideme ďalej. Tu sú eventy, tu sú portály a tu sú portály, takže doly, tam je nejaký sekcia PvP, sekcia Fun a Survival. Takže z tejto informačky je to všetko a čauky, odoberajte Endgame TV a MC Krumpáčik. Čus čus!